ísť na tý lečo varené, dusené vonku na ohni. Má úplne inú chuť. Mäso fajne rozvarené, mäkké myslím tak vláčne. Ale fantázia, to čo je v sose, tak to sa naozaj oplatí úplne iné, ako keď na plyne alebo elektrike sa varí. Takže odporúčam na ohni dusiť. No poďte so mnou, dobré ránko vám prajem a ideme si najskôr čo? No vypiť hlavne kávičku na dvore. Dáme si tam kávičku z cigaretu. Ježiša, ty si kde? Veď ale nestoj tam. Veď poďte so mnou, ahoj, pusinka. No poďte so mnou, veď ale poď, veď sa nehambí. No tu sme na dvore. Berlinka samozrejme vstala. Ona mi stále takto sa postaví do dverí a nepohne sa, no. Ideme na to. Takže štart kofeín. Ideme si dať kávičku v prvom rade. Toto je už tento deň. Si predstav, že tak fúkal vietor, že normálne tu som rozmýšľala, či mám zapáliť oleň alebo nie. Lebo tak, no veď aj ukazujem, že fajne, už konečne. Ja som sa tomu aj tešila a slnko už túto hodinu okolo tej 10. prechádza. Toto je z opačného strany domu od suseda. No ona si pekne sleduje, že koho by mohla obrechať. Tu som testovala svoj stojan, ktorý ťa sleduješ, také toto bude. No proste ideme, poď kukuk, kde som, no poď so mnou. No a zase tam a ideš a ešte stále si otáčaš hlavu a ešte stále ideš za mnou, tu si už nešla. Dobre, a takto, a tu som a musím si ťa nastaviť a proste tu, aj napravo, aj naľavo a tu sme a kukuk a ahoj a kukuk. No, 3 balíky kuracích stehien, 2 veľké cibule, očistiť, pripraviť pekne do hrnca na veľmi málo olej, veľmi maličko oleja. Toto sú moje paradajvočky, táto paradajka je najväčšia a trošičku už, ale fajné sú, bože, také fajné sú tieto paradajky, naozaj bio a mekučko a sladučko a žiadne hormóny a nič v tom není. No, zapálime si oheň v tomto vetre. Už som doniesla aj väčšie také kolíky. Samozrejme pizza kartóny si zapálime a proste ideme na to si zapáliť pekne, krásne, nech nám horí. No musel som dávať pozor, musel som tam sedieť a nechala som oheň samotne. Ja ešte stále mám zapnuté na tom statíve toto. Som to, že hľadáčik, že ma pohľadáš svojim pohľadom. Kukuk, za to volá, kukuk. No, hneď sa mi podarilo ináč. Hneď sa mi podarilo zapáliť oheň. Neviem. No, ahoj. No pozri sa, aké veľké dreva som si pripravila. Obrovské, takto nám horelo oheň. A Berlinka, moje milovanie je tam. Tie uši a tie nôžky tam predne. A pozri, ako vajíčko nám tu sedí. A zlato, moje krasavica zlatá. To je
dám strašne málo oleja pod cibuľu. Strašne málo. A proste skôr teraz dávam papriku a lebo pridám vodu, tak som použila zase vodu ako tak natúr z záhradnej hadice. Dala som tam viac. Normálne nedávam na cibuľový základ vodu, ale tu som dala, lebo to horí hneď. A proste môžu ísť aj z dejenka už hneď na začiatok. Pekne si dobre miešame varechové, ale čo má byť, ja ho robím takto viac s vodou, samozrejme vodu pridáva. No a nakoľko mám strašne veľa paradajok, ešte stále som nazbierala. Aj v ten deň ešte podvečer som takisto, koľko ste videli v badničke, tak zase. Tak skôr je, toto jedlo je skôr od paradajok, ako viacej paradajok je v tom ako paprika. No, takže máme to. Okoreníme, osolíme a okoreníme, no lebo áno, a čierne korenie, tak to musí byť. Cesnak som dala granulovaný, už tam nechcelo čistiť. Ani nie, že nechcelo čistiť. Starší si nemá rád veľmi, keď dominuje cesnak. No a našla som ti takéto, že grilovacie korenie medzi koreninami. Hovorím, tak troštičku dáme, aby to malo tú pikantnejšiu, tú inú chuť. Ale neverím, že práve toto, čo som cítila v šťave, také lahodnejšie je to, ja neviem. Oveľa. Dokonca nechápem, prečo toľko hltám, nerozumiem. Treba mi kašľať v kuse. No. Tak toto vyzerá pekne, krásne. Tak toto vyzerá. 18 dejen. Pekne, krásne sa nám už dusí. Premiešame si. Krásne domiešame takto. Proste nedusilo sa mi to tak dlho. Krásne, pekne pomiešame si to a fajne sa nám to hodí k nokedlami. Proste iné je, keď robíš lečo s chlebom, s pečivom, s rožkom, žemľou, že plán
z konzervy. Dala som ju preto tentokrát, lebo aby malo to trošku iný charakter. A proste, a dobre som spravila, lebo dobrá tam je. Toľko, že samozrejme nepridala som bobkový list kvôli fasuli alebo niečo. Nie, lebo fazuľa tu iba zahusťuje, trošku zahustí, áno. Aby, no ochutnala som, či tam treba, určite, že bude treba ešte osoliť aspoň korení dať. Ale vravím, žiadne také, že bože chrán, tak bobkový list podľa mňa absolútne nepasuje do leča. Tu je dôležitá chuť kuracieho mäsa, nie? A hlavne lečo ako zeleniny, paradajka, paprika. To je dôležité pri tomto jedle. No ale fazuľa nám drobne trošku tak kotlíkové lečo nám spravilo. Tým pádom tá fazuľka dá. A to je malé množstvo, to takéto, je to veľké. No, ideme si robiť nokedle, tak 3/4 kilo múky hladkej, 3/4 do sáčku, trošku to bolo šerou u mňa teraz. Osolíme si poriadne tú múku, osolíme, veľmi dôležité. Vyberám lyžičku, ktorou to budem miešať a tentokrát použijem 3 vajcia do toho. Tak to ukazujem, že múku so soľou 3 vajcia naklapnúť, krásne premiešať spolu so studenou vodou samozrejme a také tvrdšie cesto spraviť, tak jasné. No tak toto nestačí, preto musíme ešte studenú vodu k tomu. A cesto by malo byť takéto, že tak ťahavé, ale predsa medzi dvoma. Predsa nech sa to netrápime, aj takto sa dosť trápim týmto. Ale toto išlo, to sa mi dobre cesto podarilo. No, ďalej, čo ešte? A takto si to natráme. A olej si dáme trošku na nokedle, aby nám sa nelepili. Olej takto premiešaním. Krásne. Sice pod studenou vodou som ich oplachovala, ale no, naberáme, sleduj. Takže nokedle si dáš. Stačí. Pridáš si zo šťavy, hlavne zo šťavy. Žiadne také, že z paradajky dáš šupka, to dáš bokom, to není problém. Lebo aj zo šupky sa vylúhujú nejaké tie živiny. No pozri sa na to, ako fajne. No, jedno stejko. A štipľavú papriku si dáš, no